Takže máme tu rozobraný wallbox, jedná sa o Pulsar Plus a ideme si nasimulovať pripojenie auta na wallbox a plus aj nabíjaciu fázu. Ako to funguje v praxi? Takže konektor, ktorý sa pripája do auta, má okrem sieťových vodičov aj Control Pilot PIN CP, na ktorom je generovaný PWM signál priamo z wallboxu. Jedná sa o 1 kHz signál plus minus 12 V a keď ten sa pripojí do auta, tak auto dynamicky mení odpor a podľa toho, aké dostáva výstupné napätie potom wallbox na tom CP pine, tak podľa toho sa nastavuje stav. Buď je odpojený, pripojený, nabíja sa a podobne. Plus ten PWM signál má duty cycle, z ktorého zase auto zisťuje, že akým maximálnym prúdom môže auto nabíjať, aby ho nepreťažil. Tu v našom prípade bude duty cycle 50%, to znamená, že wallbox je nastavený a teda dáva maximálne 32 A. Takže ideme si teda pozrieť, ako to spravíme. Máme tu v podstate odpor veľkosti 2,7 kΩ, čím nasimulujeme to, že auto sa pripojí a na výstup CP sa dostane 9 V. Takže vyskúšame si to pozrieť aj na osciloskope. Momentálne tam nevidíme nič. Pripojíme si Control Pilot na 2,7 kΩ. Wallbox sa rozsvietil na modro a vidíme PWM signál 1 kHz, duty cycle 52%, to je tých 16 A, 32 A maximum a plusové napätie 9 V. To znamená, že wallbox je teraz v stave B, čo znamená, auto je pripojené, ale nenabíja sa. Keď si k tomuto odporu pripojíme paralelne ďalší 1,3 kΩ, čo je vlastne simulácia toho, že auto vyžaduje nabíjanie. Čo by sa malo stať? Wallbox by mal prejsť do nabíjacej fázy, cvaknú relátka a na výstupe na tom modrom multimetri uvidíme výstupné napätie, ktoré vlastne pôjde do kábla. Takže pripojíme si paralelne druhý odpor. Cvaklo to. 237 V. A vidíme, že 6 V je v podstate na kladnej vetve v plusových hodnotách. A to je vlastne stav C, kedy wallbox nám dáva napätie a signalizuje to blikaním. Teraz to môžeme opäť vyskúšať odpojiť a dostaneme sa do fázy iba pripojeného vozidla, takže nám cvaknú relátka, odpájame, cvaklo to, na výstupe nie je nič, je to bezpečne odpojené, ale vidíme, že stále je tam 9 V, wallbox svieti na modro a tvári sa, že auto je pripojené. Teraz si skúsime odpojiť auto, to znamená, že odpojíme kompletne CP signál. Dobre, wallbox je v stave standby, svieti na bielo a nemáme tam žiadny PWM signál momentálne. Takže takto sa dá celkom hrávo nasimulovať to, ako sa auto správa po pripojení konektora z wallboxu.